Povzbudzujúca správa pre všetkých cestovateľov. Celoevropský, že Danko bude minister, no nič. Celoevropský prieskum prezrádza, že až traja zo štyroch pilotov a pilotiek zažili mikrospánok v kokpite. To je inak hrozné. Desatina zo 7000 opýtaných pilotov dokonca uviedla, že zažili mikrospánok až 15 krát za mesiac. Príčiny? Tretina pilotov uviedla, že medzi jednotlivými letmi nemali dostatok času na zotavenie sa. Takmer štvrtina sa priznala, že do lietadla nastúpila po prehýrenej noci. Letecký priemysel celkovo zápasí s akutným nedostatkom personálu, keďže kvôli pandémii poslali letecké spoločnosti mnohých pilotov do predčasného dôchodku alebo ich jednoducho prepustili. Momentálne celosvetovo chýba takmer 19 000 pilotov a problém sa bude v najbližších rokoch len zhoršovať. Ola, ideš. My letecké katastrofy. No, to som chcela povedať. Ja som vedela. Ja pozerám letecké katastrofy a Eňa ja tiež. A vtedy, keď si to pozrieme, tak si telefonujeme a ona povedala, ten blbec, čo to urobil, však to bolo úplne jasné, čo sa mu tam pokazilo. A ja zase viem, že ako tú vec treba napraviť a ona mi dá zapravdu, lebo hovorí, podvozok sa neotvorí, však tú správnu páku zatiaľ. Čiže my dve sa v tom vyznáme, na nás by sa bolo treba obrátiť. Ale stal sa raz taký prípad, že ľudia leteli v lietadle a teraz zrazu sa lietadlo otočilo bruchom hore. Strašná panika, ľudia viseli dole hlavami, krik. Mysleli si, že idú zomrieť. A vtedy sa z kokpitu ozval druhý pilot a hovorí, nerobte paniku, upokojte sa, nič zlého sa vám nemôže stať. To si len náš kapitán kvapka, kvapky do nosa. O chvíľu to, keď si nakvapká, otočí sa, všetko bude v poriadku. Počúvaj, prepáč, Marian, musím na to letecké katastrofy zareagovať, lebo naozaj mi to sleduje, aj včera boli inak, pozerala si. No, idiot, čo ten tam urobil. Ale to chcem povedať, že Oľave, toto je šanca, ty si to tak nepochopila, že 19 000 chýba, hej? A my takto podkuté, vzdelané, všetko. Však by sme mohli aspoň kopilotky robiť, vieš? Ty už akože zaspať, veď ty hovoríš, že nevieš zaspať, nie? Ja už nevydržím hýriť do rána, hej? Čiže ja sa zase vyspím. Čiže my sme na to akože absolútne... Len vy ste dve expertky na katastrofy, nie na to hľadenie. Dobrá poznámka. Ja veľmi rád s nimi letím, lebo letím úplne pokojný. Keby sa niečo stalo, tak kým padneme, oni dve mi vysvetlia, prečo sa to stalo. A zomrem úplne spokojný a informovaný. Vidíš? No. Čiže... Ak by vám niekto nadával do škatul, tak povedzte, nie, my sme čierne skrinky. Inak, ešte pristavme sa pri tej informácii. Chýba 19 000 pilotov. Kto šoferuje tie lietadlá? Taxikári? Kamionisti? Ja si to tak predstavujem. Normálne ste mi, jak mám tu o moju obraznosť, ja som si vás hneď predstavil, že ja keď sa stane v reštaurácii, že niekto odpadne, tak je tu niekde lekár, tak v lietadle, keď sa niečo deje, tak je tu, prosím vás, Olga Feldeková náhodou. Ale... Alebo Ene Václav, asi mňa si mňa sa to dotklo. Mne teraz napadlo, že vlastne to, keď letíš lietadlom a sú turbulencie. To sú není turbulencie. To ten pilot sa navážil na knipel a ten kopilot robí zobud sa a to potom nechá tým lietadlom. Inak, ale to, inak to potom vysvetľuje tento spánok. Ja som to teraz pochopil, že my keď pristaneme na tom, to netlieskajú, že pilotovi to tlieskajú, aby zobudili, že haló, stávame. Už sme dolu.